Gynekologické vyšetrenie bolí. Som doktor Kollár a v gynekológii bez obáv otvárame témy z oblasti gynekológie a ženského zdravia. Často počúvam, že gynekologické vyšetrenie je bolestivé. Je pravdou, že som ho nikdy nezažil na vlastnej koži, ale tisíce pacientiek z tejto ambulancie majú skúsenosti úplne iné. Gynekologické vyšetrenie síce nie je relax, ako v kozmetickom salóne, no nemá byť ani prečo bolestivé. Metód, ako to zabezpečujeme, je viac. Dbáme na správny výber nástrojov, napríklad veľkosť pošvového zrkadla, použitie gelu alebo detského oleja pri palpačnom alebo ultrazvukovom vyšetrení. Určite si spomeniete, ako vás naposledy váš gynekolog posmelil, aby ste sa v gynekologickom kresle posunuli trošku nižšie. Aj táto poloha je veľmi dôležitá, pretože správna poloha na gynekologickom kresle dokáže znížiť tlak na vaše orgány. Aj váš prístup a rešpekt lekára môže výrazne ovplyvniť to, s akými dojmami odchádzate z ordinácie. Ak vás vyšetrenie bolí, povedzte to svojmu lekárovi a prejdite si aj možné riešenia. Bolesť nemôže stať v ceste vášmu zdraviu.